28. nič, 29. nič, 30. nestíham a 31. Takto to riešia Slováci. Všetko na poslednú chvíľu. Ja mám taký životný prístup, že všetko si nechám na poslednú chvíľku. Svoje o tom vedia aj miestne úrady, najmä v dňoch podávania daňového priznania za nehnuteľnosť. Je až neuveriteľné, koľko ľudia, ktorých sa to týka, riešia tieto dane na posledný deň. Je približne polovica, ktorí si takúto povinnosť nechávajú na posledných 10 dní. Hovorca primátora však vodu káže, víno pije. Úradníci sa sťažujú na ľudí, ktorí si všetko nechávajú na posledný deň, no sami tak robia. Vtedy sa snažím čo najrýchlejšie takúto vec zrealizovať a vysvetliť, že na budúce sa už polepším. Hraničný termín na zaplatenie pokuty mestskej polícii vinníkov stojí nemálo peňazí. Zo 60-eurovej pokuty môže byť oveľa vyššia suma. 150, prípadne 200 eur. A nie je to len mestská polícia. Ľudia platia pokuty za nedodržanie termínov aj na iných úradoch. Myslím, že daňový úrad vyrobí vždy tú pokutu, takže áno. Mi sa stalo to asi 2-krát. Ani od psychológa sme jednoznačnú odpoveď nedostali. Univerzálny dôvod na to asi neexistuje. Niekto znesie väčšiu mieru záťaže a robí veci vtedy, keď mu to prichádza. Čo môžu urobiť dnes, neurob ani zajtra a budeš mať 2 dni voľna. Aj tento vtip koluje medzi Slovákmi. Pre redaktorskú školu Peter Šumeraj.